Božu pomocu, výfuksa. Pestovanie poľnohospodárskych plodín je kultúrno-tvorná činnosť. Hoci jej prvotným poslaním bola výroba základných potravín, dôsledky tejto činnosti sa oddávna prejavovali aj na tvárnení krajiny a ľudských sídiel na kultivovaní prírodného prostredia. So stopami tradičnej agrárnej kultúry sa stretávame dodnes. Pre obyvateľstvo žijúce na našom území bolo pestovanie plodín po dlhé stáročia hlavným zamestnaním. Vyžadovalo si to nielen úpravu pozemkov v chotároch obcí, ale aj výrobu poľnohospodárskych náradí a stavbu priestorov na uskladnenie a spracovanie plodín. Tradičné náradie a pracovné postupy, osvedčené v pôdnych a klimatických podmienkach kraja, sa dedili z generácie na generáciu. Toto kultúrne dedičstvo poznamenalo vzhľad našej krajiny a jej sídiel. Tradície poľnohospodárstva siahajú na území Slovenska do neolitu. Keď sa v 6. storočí prihlásili o účasť na vytváraní európskych dejín Slovania, nadviazali na bohaté tradície keltského a ilírskeho poľnohospodárstva. Rozhodujúcim faktorom vývinu tradičnej agrárnej kultúry boli prírodné podmienky. Tie rozdelili územie Slovenska do dvoch základných oblastí, horskej a nížinnej. Lepšie pôdno-klimatické podmienky, ale i blízkosť priemyselných a trhových centier znamenali historicky narastajúci rozdiel medzi západným Slovenskom a severnými oblastiami, kde sa najdlhšie uchovali archaické formy poľnohospodárskej výroby. Najlepšie bolo orať dvakrát do roka. Hneď po žatve sa pole rozhoralo. Začalo sa orať na kraji a chodilo sa okolo smerom do stredu poľa, kde ostala posledná brázda. Na jar sa oralo opačne, do skladu. Začalo sa orať stredom a posledná hraničná brázda bola na okraji poľa. V svahovitých oblastiach severného Slovenska, hlavne na Spiši, západnom Šariši a Gemeri, sa používal pluh nazývaný obraciak alebo horník, ktorým sa mohlo orať v strmých svahoch po vrstovnici. Odoraná zem sa ukladala smerom ku svahu, alebo postup striedali. Pri jarnej orbe sa ukladala zem ku svahu, pri jesennej opačne. Udržiavali sa tak terasy polí, ktoré sa proti zosunutiu často zabezpečovali podpornými múrmi zo skál. Jednotlivé role tak zostávali pooddeľované hlbokými brázdami, ktoré boli aj znakom vlastníctva pozemku. K označovaniu vlastníctva sa do medze zapúšťali aj kamene, alebo sa navršovali kopy kamenia či iné formy z diaľky viditeľných znakov. Medze sa nechali aj zarásť a tým sa polia chránili, hájili pred dobytkom. Obraz krajiny bol členitejší. Terasy polí, tak ako ich poznáme aj z agrárnych kultúr iných svetadielov, sú typickým príkladom múdreho a citlivého vzťahu človeka k životnému prostrediu. Tvorili nielen peknú poľnohospodársku krajinu, ale zabraňovali i splavovaniu pôdy a zjednodušovali jej obrábanie. V nezdružstevnených územiach sa uchvali dodnes. Pri tradičnom roľníckom hospodárení bol dôležitý výber vhodných plodín. K základným patrili ovos a jačmeň. Malí roľníci často pestovali tzv. Súráž, miešaninu pšenice a raži, polovinu, zmes ovsa a jačmeňa, ale aj archaické plodiny tenkeľ a pohanku. Nadrvenie hrúd, rozhrňanie, zarovnávanie pôdy, vytrhávanie koreňov burín, ale i na zahrnutie vysiatého obilia sa používali smyky a brány. Ich funkčnosť sa zlepšovala hlavne vývinom použitého materiálu, od celodrevených, cez drevené so železnými zubami, bránikmi, až po celoželezné, továrensky vyrábané.
Mladším náradím na prípravu pôdy je valec. Jednoduché poľnohospodárske náradie a nedostatok hnoja nútili roľníkov hľadať aj iné formy regenerácie úrodnosti pôdy. Tak vznikali úhory, polia, na ktoré sa rok nesialo, ale ich niekedy až trikrát preorali, a prielohy, ktoré sa zatrávnili a slúžili na pasenie dobytka a kosenie. Tieto pomenovania sa tradujú už od dôb starých Slovanov. Vývin orného náradia postupoval od dreveného radla až k železnému pluhu. Jednostranné a dvojstranné pluhy, ich technická dokonalosť, bola závislá od možností súvekej remeselnej výroby. Vývoj smeroval k náradiu, ktoré stále zlepšovalo kvalitu orby a tým i zúrodňovanie pôdy. Archeologické nálezy dokazujú, že orné hospodárstvo poznali už naši predkovia v období Veľkej Moravy. Jednou zo špecifík slovenského poľnohospodárstva bolo dlho pretrvávajúce ručné obrábanie pôdy pomocou motiky, prípadne rýľa. Slúžili predovšetkým na okopávanie zemiakov, repy, kukurice a na práce v záhradách a viniciach. Ručným kopaním sa v minulosti upravovala aj lesná pôda, prípadne sa tak premieniali pasienky na ornú pôdu. Motika, ktorá sa na túto prácu používala, sa volá kočovnica, na východnom Slovensku ortovka, alebo jednoducho motika. K variabilite motík prispeli i výrobcovia, ktorí rešpektovali miestne overené vzory. Staršie motiky sú výrobkami dedinských kováčov a cigánov. Postupne ich však vytláčala produkcia väčších, kovospracujúcich dielní. Na Slovensku boli známe hlavne výrobky z medzevských hámrov. V medzevských hámroch boli ťažiskom výroby predovšetkým motiky. Predávali sa do bližšieho i vzdialenejšieho okolia. Kováči z Medzeva obohatili univerzálne formy o nové, ktoré umožňovali i špeciálne pracovné postupy. Vyvrcholením hospodárskeho roka roľníka bola žatva. V tomto období zúročil svoje celoročné pracovné úsilie a od jej výsledkov závisela životná úroveň jeho rodiny. Medzi najstaršie techniky zberu obilia patrilo jeho vytrhávanie rukami. Bola to však len núdzová technika v katastrofálne neúrodných rokoch. Žatie obilia srpom dokladajú archeologické nálezy už z obdobia príchodu starých Slovanov. Srp je nástroj so zúbkovaným ostrím, ktorým sa hrsť obilia vlastne odrezala.
Kosák má oproti tomu hladké ostrie a na rolnické hospodárstva prenikol spolu s kosou od konca 18. storočia ako pomocný žatevný nástroj. Kosák slúžil viacej žnici, ktorá si ním pomáhala pri hrsťovaní obilia a samozrejme pri žatí trávy. V letnom období patria medzi dominantné roľnícke obyčaje dožinky. Tieto pôvodne predkresťanské ďakovné a obetné slávnosti sa na Slovensku udržali až do 20. storočia. Dožinkový veniec mal v hospodárení roľníka obradnú funkciu, koncentroval v sebe plodnosť poľa. Celú zimu visel na čestnom mieste nad stolom, aby ho na jar hospodár pomrvil do osiva. Hlavným žatevným nástrojom od konca 19. storočia a v prvej polovici 20. storočia bola kosa. V nerovnom teréne bolo lepšie kosisko s jednou, pravou rúčkou. Kosiská s dvoma rúčkami používali na rovných a dobre upravených poliach. Pri žatve sa ku kosisku pripínali hrabky, oblúky, vidielky alebo kvačky, aby sa obilie pekne uložilo. Poviazané snopy sa ukladali do mandeľov. Ich pomenovania boli rôzne: panák, kupka, kríž, hromádka. Snopy sa do nich ukladali horizontálne, na seba, v tvare kríža, pôvodne po 15 kusov. Totiž mandeľ bol za feudalizmu i početnou jednotkou. Začiatkom 20. storočia sa do mandeľov ukladalo od 11 do 22 snopov. Záviselo to hlavne od šírky poľa. Koncom 19. storočia sa na Slovensku rozšírilo aj vertikálne ukladanie snopov vedľa seba. Po zvezení obilia z poľa nastala namáhavá a zdlháva fáza tradičných poľnohospodárskych prác mlátenie obilia. Južné Slovensko tvorilo severnú hranicu rozsiahleho kultúrneho regiónu, kde sa obilie tlačilo kopytami dobytka a tým sa oddelovalo zrno od klasov. Do konca 19. storočia charakterizovali agrárnu kultúru Slovenska dve mlatobné techniky. Mlátenie cepami, zvláštnosťou boli okované ohlávky cepov v úrodnejších krajoch, a vydupávanie obilia dobytkom, tzv. Tlačenie. Mlátenie cepami je technika známá na celom území Slovenska a v minulosti bola rozšírená na širšom slovanskom teritóriu. Mlátilo sa v stodole alebo pod holým nebom. Na severnom Slovensku bolo mlatovisko pokryté doskami, inde len hlinené. Pred mlátením ho vždy znovu starostlivo vymazali, aby straty na obilí boli čo najmenšie. Mlátenie cepami obvykle pozostávalo z dvoch pracovných postupov.
Najprv sa snopy ponechali zviazané a obilie sa predmlátilo, oklepalo, obokovalo, obíjalo. Takto vypadlo najlepšie zrno, ktoré sa používalo ako osivo. Až potom sa snopy rozviazali a obilie sa vymlátilo. Cepy sú starý poľnohospodársky nástroj, ktorý prevzali Slovania z rímskej agrárnej kultúry. Podľa zhotovenia rozoznávame bezohlávkové, jednoohlávkové a dvojohlávkové. Ohlávky na rúčke a cepíku boli najčastejšie vyrobené z kože, ale vyskytli sa i drevené a železné. Spájala ich húžva. Cepík bol z tvrdého, húževnatého dreva, rúčka, tá naopak, musela byť ľahká a hladká. Väčší gazdovia si najímali mladcov. Pre chudobnejších rolníkov to bola príležitosť odrobiť si požičaný záprach alebo si privyrobiť trochu obilia. Poslednou fázou tradičných mlatobných prác bolo čistenie zrna. Najprv sa cúdilo na úhrabkovej riečici, ktorá zachytila väčšie nečistoty. Zrno cez veľké oká prepadlo. Potom sa cúdilo na hustej riečici, cez ktorú prepadli drobné nečistoty. Nakoniec sa vialo pomocou lopát, vejačiek. Zrno sa v prievane stodoli, prípadne hádzané proti vetru na voľnom priestranstve, oddelilo od ľahších nečistot. Tento spôsob čistenia obilia sa u nás zachoval do 19. storočia, kedy sa začali objavovať prvé mechanické, ručne poháňané mláťačky, fukáre, rajtare. Najprv na hospodárstvách veľkostatkov, neskôr aj na gazdovstvách menších roľníkov. Intenzita zavádzania novej techniky bola krajovo odlišná. K vyspelejším patrila v roku 1895 Abovská župa a úrodné oblasti juhozápadného Slovenska. V cykle poľnohospodárskych prác, ktorý odjakživa určoval spôsob života roľníka, bol dôležitý aj chov hospodárskych zvierat. Závisel od úrody sena na lúkach, preto sa im v oblastiach s vyspelým chovom venovala veľká pozornosť. Hnojili sa maštalným hnojom alebo popolom, na jar ich čistili a tam, kde to bolo potrebné, aj odvodňovali. Všetky práce na lúkach sa robili spoločne. Kozba lúk bola pre roľníka veľkým sviatkom. Na vzdialené podhorské lúky sa koncom júna sťahovali celé rodiny.
V senníkoch a kolíbách bývali počas celej kozby. Na bližších lúkach zvykli nocovať len kosci, aby mohli svoju prácu začať zavčasu ráno. Nakosené riadky rozhadzovali ženy hrabľami alebo vidlami. Kosy boli výrobkami špecializovaných dielní, ale ostatné bežné náradie si gazdovia vyrezali sami, alebo ich kupovali od zručných náturistov. Zdobené, vyrezávané hrable dostávali dievčatá od svojich chlapcov ako dar lásky na spoločné kosenie lúk. Na noc sa tráva zhrňala do kôpok petrencov, ktoré sa ráno zasa rozhádzali. Vysušené seno sa ukladalo do veľkých kôp okolo pevných, do zeme zatlčených kolov. Keď bolo vlhko, od zeme sa izolovalo raždím. Pri veternom počasí sa vrch zaťažoval halúzami. Uskladnenie sena sa využívali čo najbližšie priestory, podstrešie domu alebo stodola. Seno z podhorských senníkov sa však zvážalo podľa potreby v priebehu zimy. Seno zo spoločných lúk sa pred zvážaním delilo. Potom si už každý zvážal svoje.
Zo strmých svahov sa znieslo v plachtách, na drúkoch, alebo sa sťahovalo na haluziach. Hlavným dopravným prostriedkom však boli rebrinové vozy, rebriňáky, drabiňáky. Až dostatok sena uloženého pod strechou dával hospodárovi záruku, že so svojím dobytkom prezimuje.